Nachádzam sa pred bránou bývalého vojenského obvodu Nové Mesto nad Váhom. Brána je zavretá papkou. Nejaká vec. Ďalej nejdem, lebo keď o nás vedia, ale pochybujem. Mám tu vec, nemám chuť, žijem na chalupu. A to by sa dalo krásne dostať dovnútra. Zvyšok niečoho. Zvyšok ďalšieho, aj tam asi lampa bola. Strašne veľa ovádov je tu. Plné auto mám ovádov. Niečo povyletovalo. Cesta bola v zlom stave, ale urobil som si prieseky za pomoci veľkých nožníc. Obvod, toto bol niekedy jeden veľký, ale Google Map to je stále veľký priestor, ale všetko ohradené. Takže tam hore to vychádza a potom niekoľko hektárový obrovský objekt to bol. V minulosti. To bola hlavná brána, ale aj táto bola brána jedna. Ale všetko je uzatvorené.